Prievoz je miesto, ktoré spája ľudí a vytvára silné vzťahy medzi obyvateľmi. Pravidelne sa v tejto štvrti stretávajú susedia na komunitných podujatiach, vďaka ktorým sa táto lokalita stáva živšia a atraktívnejšia. Prievozky Vianočný punč, to je milá komunitná akcia, ktorú zorganizoval jeden domáci obyvateľ Prievozu. Chýbalo mu totiž spoznať viac susedov a tak sa ešte pred rokom rozhodol, že to napraví. A podujatie sa medzi susedmi natoľko ujalo, že nesmelo chýbať ani tento rok. Tak prišiel som z Prievidze, som tu 10 rokov a po 10 rokoch som mal depku, že nepoznám susedov, tak som povedal, že 25 rokov vozím víno, tak som povedal, že urobím punč tu so susedmi a tak. Myšlienku tohto podujatia podporili aj poslanci za Prievoz, ktorí takisto radi organizujú podobné akcie pre svojich obyvateľov. Prievoz je miesto, kde žili Nemci, Maďari a Slováci. A dnes už tu teda zostalo veľmi veľa Slovákov, že už je tu málo Nemcov a málo Maďarov, ale taký ten duch stretávania sa a toho, že sa prievozčania majú radi, ten tu zostal a treba ho ďalej rozvíjať. Tak väčšinou sa tu ľudia poznáme a akože my teraz ako poslanci nie sme, že v nejakom hradnom zámku, že teraz nepoznáme tých ľudí, však poznáme sa všetci a sme radi, že sa môžeme takto stretnúť. Keďže som tu vyrastala a dovtedy sa nič také nedialo a teraz sme veľmi radi. Ja si to užívam báječne, lebo myslím si, že stretnutie so susedmi a so známymi je veľmi príjemné. Dokonca s kamarátkou, ktorou som sa stretla po dlhej dobe, takže je to určite fajn. Aké by to bolo vianočné podujatie, keby na ňom chýbal punč či nejaké dobroty? Preto si susedia nielen užívali zábavu, ale sa aj chutne najedli. Od punču, od sladkého, oškvarkové, makové, orechové, syrové, no proste všetko tak, jak to má byť. Ja na prievozských podujatiach skoro vždy niečo pečiem. Teraz sú to parádne klobásy a veľmi sa teším, že takúto parádnu akciu zorganizoval náš sused, pán Maslonka. Takéto podujatie je pripomienkou toho, aké je dôležité mať dobrých ľudí okolo seba, ktorí si navzájom pomôžu a dobrovoľne urobia niečo pre druhých. Viacerí mi tvrdí, že to bola dedina. No ja som tiež z dediny, z Prievidze, na periférii. No, tak boli sme zvyknutí, že poznám susedov. No a to mi chýbalo. No, tak sme ich pozvali. No a okolo nás sú aj mladí, aj veľkí. Aj 70 plus, aj 7 plus. Takže je to všetko tu. Človek v tejto dobe je väčšinou, že do práce, z práce a povinnosti stále a veľmi dobre padne sa stretnúť s ľuďmi, so susedmi. Niekedy bývate v jednom dome a nestretnete sa a potom sa stretnete na takomto podujatí. Je to fajn. Pre TVR Valéria Konevých.